Tentokrát sa ideme pozrieť na niečo, čo ma veľmi desí a čo zrejme bude súčasťou našej budúcnosti, a to sú deti na kolobežkách. Asi nebudú všetko len deti, ale drvivá väčšina ľudí, čo sa bude tuto vyskytovať, budú mať nezletilý vek a niečo sa zle udeje. Nebudem to viacej asi okecávať a ideme na video. Hej, môžete tak zhruba tipnúť, že čo sa v tomto momente stane. Našťastie ublíži iba sebe. Dobre. Ja to berem. Musí sa to učiť, až to chce teda robiť. A teda je dobré, že to robí na ceste, kde sa nikto iný nenachádza. Ale povedzte mi, na čo je toto dobré? Na čo mu to v živote bude? Nemohol sa kokot radšej učiť matematiku, aby si vedel vypočítať, že či mu dobre dali výplatu? Na triky majú proste kolobežky na triky a nie takéto happy end. The satisfying to watch. Is the scooter OK? Tak to je presne to, čo všetci potrebujú vedieť, že či je skúter v poriadku. No helmet, no respect, to je pravda. A úbohý skúter. No skúter za to nemôže. Ideme ďalej. Hej, podobné. Akurát, že už sú tu materiálne veci, ktoré patria obyvateľom Slovenska, lebo tu vidíme značku MT a tak ďalej. Toto budú predpokladať, že Martinské hole, alebo Fatra a Martinské hole sú tu. A typeček sa proste rozhodol, že na parkovisku, kde stoja auta, sa bude učiť. Môžete tak zhruba predpokladať, že či sa mu podarí to získať ten skill. Is the floor OK? Presne to je otázka, ktorú som si položil. Či je v poriadku? No helmet, no respect. Presne tak. A jasné, prečo si nedať kokot nohu ešte cez predné riaditka, aby keby náhodou niečo, tak aby si nemal šancu. Presne ste to videli. Presne ste to videli. Presne to tam bolo vyobrazené. Jak si jebol tú sprostú hlavu. A dúfam, že už troška zmúdrie. Ideme ďalej. Toto sa... No helmet, no respect, to sme už videli. Predpokladám, že je to asi Poľsko. No. Na čo? Na čo? Na čo mu je dobre vedieť tancovať na kolobežke? Keď ledva vidí cez riaditka. A typkyňa sa mu ešte smeje. Počkaj, je tam anglický názov, nápis, takže nie je to Poľsko. Ideme ďalej. K tomuto videu našťastie sa tuto nič neudialo, by to asi bolo fatálne pri rozložení atómov rôznych častí tkanív v jeho tele. A je to len o tom, preto som si to uložil, že presne toto je... Domino, nazdar. Povedz mi tvoj názor detí versus kolobežky, lebo veľmi ma to zaujíma. Takže chalanisko zrejme tento presne potrebuje kolobežku, lebo je to evidentne čistý športovec, ktorý tú kolobežku bude využívať na to, aby sa presúval z tréningu na tréning. Hej, vysmiatý, jak onej, poď na disk kecať. Ja momentálne kecam tu, ale potom sa pripojím. Aľo, Arce. No presne tento typ človeka potrebuje proste kolobežku, lebo keby spravil tie kroky napríklad do tej školy, tak by mu to evidentne ublížilo. Pôjdem, ale nie teraz. Hej, môžeš si tak tipnúť, že čo sa v tomto momente odohrá. Je po daždi, je to troška navlhnuté, ide pomerne veľkou rýchlosťou, určite viac ako 25 km/h a komentár je tu, že perfekt. My head hit the wall. But I had a praying grandmother.
Mohli sme očakávať niečo inšie. But I had a praying grandmother. Ideme ďalej. Máme tu taký lesný chodníček, cyklostezku. Hej, on potreboval proste zdvihnúť pravačku, keď ide, ja neviem, 40 na kolobežke. Tak on to skrátka potreboval. Potreboval to. Bez toho by jednoducho chalanisko by nebol kompletný, aby nezakýval na takomto stroji, ktorý je extrémne nestabilný. Ďakujem, že mi klopeš. A Brain? Big Brain. Hej, Big Brain, to je presne to, čo by som si aj ja povedal. Počkaj, to pokračuje. Jaj. On, že si kúpil novú kolobežku, to som aj zabudol. No ja bych mu dal tak po papuli a nie novú kolobežku. Ideme ďalej. Už tu máme pokrok, veľký pokrok, že chalanisko má príľbu, robí to niekde, kde nikto není. You're gonna love our pizza. A aspoň, že padol do otravy. Sice to nebolo zaručené, ale minimálne akože to môžem pochváliť, že keď už sa učiť, tak takto a ešte ideálne mať korytnačku na chrbte. You're gonna love our pizza. Takže tak. Ideme ďalej. Toto už je úplný bizár, to si necháme asi nakoniec. Poďme na toto. Ešte si aj zatancoval. To je milé. Reálne, ktorý normálne zmýšľajúci človek toto kúpi dieťaťu? Pozrite sa, jak sú malí. Jednoducho, to podľa mňa nepatrí do detských rúk. Ani podľa mňa, to už má takú silu niektoré tieto stroje, že to je silnejšie ako 125-ka. Motorka. Блять, горох размер. A presne toto som od toho očakával. Rozjebe sa. Jasné, že sa rozjebe. Блять, горох размер. Debilek. A toto, to už je úplný insane. Kúkajte na to. On to ledva to vie držať, jak je to vysoko, tie riaditka. Pozrite sa, jak to ide rýchlo. Дивіться, ну скажіть, блін. Ну це норм? Auto ide 50, dajme tomu. Ну, блядь, куди батьки дивляться? Ну хорошо, Typek išiel po chodníku 70. блядь, є там шлем, все. Ну, дивіться, він єлі, блядь, його голова виглядає із-за керма, дивіться. Toto je za mňa absolútne insane. Toto urobí len človek, ktorý sa chce zbaviť svojho dieťaťa. Пиздец. Pizdec. Ну, дивіться. Pizdec, to je presne ono. A teraz poďme na bizárek. За собой не замечает, они видят мои шмотки и тупо повторяют. Пусть не забывает, но тут королева. Я раскидываю лапки направо и налево. Это моя манера, жена меня. Bez komentára. Ale toto. On ide normálne po ceste s týmto. S týmto, čo to pozliepal nejakou lepiacou páskou, tak s týmto ide po ceste, áno. Neviem, povedzte mi v komentároch, že čo si o tomto myslíte. A ešte som tu mal jeden bizár, jedného uja. Nástup postiženého. Nástup Pozrite sa, čo robí. To je kolieska drobunke. Čo ti jebe? nástup postiženého. No ale to na druhú stranu, aspoň to nebola taká tá extrémne silná kolobežka. Ja úplne to samo podíval sa na môj profil, nepodívam. A ja chcem také, čo má. Dobre, tak si to sprav. Hezký kolomuty ve stylu. Neviem, čo sú kolomuty. Legenda,
neviem čo, náme song, takto je cool, Forza v realite, to je u Mladej Boleslavy, tak to všetky zaujíma. Toto si... Auta! Kde si kúpil Conversion Kit? Love the Music, Legenda roka a tak ďalej. Takže budem rád, keď sa mi vyjadríte dole do komentára, budem rád za každý like, zdieľanie, všetky veci okolo toho. Ja vám ďakujem za zhliadnutie tohto videa. Vidíme sa na budúce, majte sa a čaute.